Trebárs, rovnaká koalícia, ale iná vláda na čele s iným premiérom. Vy ste už skúsili rôzne posty. Neskončí to náhodou tak, že budete premiérom? Pán redaktor, to už viete. Ja netúžim byť takýmto premiérom. Netúžim po žiadnej inej funkcii. Ja opakujem všade, kde som. Ja mám naozaj kopec práce. Aj to moje poverenie ministrom kultúry je iba dočasné a technické, pokiaľ sa nenájde nový. Ja chcem zdôrazniť aj z tohto miesta. Vláda má svojho predsedu vlády, vláda má svojho lídra a koaliční partneri majú pod koho vedením pokračovať vo vládnutí. Ak dovolíte, ešte dve otázky. Vzdali by ste sa ministra, postu ministra vnútra, ak by to zachránilo koalíciu? Ja nebudem hovoriť, či by som sa vzdal ministra vnútra, pretože som ministrom vnútra nikdy nebol. Myslím, ale zopakujem, že ak myslím, hovorím... Ako smer.